Turčianska galéria v Martine minulý týždeň verejnosti predstavila výber diel Mariana Čunderlíka, ktorý bol významným autorom neskorej avantgardy. Vernisáž sme si nenechali uísť ani my s našou kamerou. Marian Čunderlík je v súčasnosti vnímaný najmä ako slovenský maliar, ilustrátor i grafik. Jeho nadanie však bolo priam všestranné. Takmer pred 100 rokmi sa narodil nedaleko v Motičkách a bol to všestranne talentovaný mladý budúci umelec. Najskôr to bola poézia a keď začal študovať, tak prerástli tie vlohy a záujem o výtvarné umenie a urobil dobre, tá poézia v tom zostala a stal sa skutočne jedným z najvýznačnejších slovenských výtvarných umelcov. Marian Čunderlík podstatnú časť svojho životného diela vytvoril v 60. rokoch. Bol významným autorom neskoršej avantgardy, východiskami viazaný s dielom Ľudovíta Fulu. Programovo oživoval podnety domácej moderny, ale veľa úsilia venoval rehabilitácii umeleckého experimentu. Bolo to takých 20 rokov, 25 intenzívnej tvorby. A za ten čas sa stal takým jedným z najdôležitejších impulzátorov, inšpiroval, stal sa takýmto predskokanom slovenského abstraktného umenia, čo je ale v jeho prípade také zaujímavé, že aj predskokanom, aj najväčšou hviezdou. Normalizačná moc ho však napokon umlčala a vytlačila na okraj kultúrneho diania bez možnosti zverejňovania diel. V súčasnosti možno výstavu jeho výtvarných prác v Turčianskej galérii vidieť vďaka spolupráci viacerých slovenských galérií, ako aj v rámci zapožičania diel z rôznych súkromných zbierok. V takom tom konkurenčnom zápase umeleckých médií Čunderlík zostáva tým, čo radi hovoríme, ale nemáme to radi. Je to klasik. Výstavu výtvarných diel Mariana Čunderlíka majú návštevníci Turčianskej galérie v Martine možnosť navštíviť do 14. apríla.